Vážená predsedajúca, vážení kolegovia, kolegyne, komisár. V tejto chvíli potrebujeme posilniť našu podporu Ukrajine. A to finančne aj vojensky. Ak brzdíme Ukrajinu v používaní zbraní a munície, zvyšujeme riziko ďalších útokov na ukrajinských civilistov. Ukrajina bojuje proti nášmu spoločnému nepriateľovi a tým je Vladimír Putin a jeho režim, aby to bolo jasné. Napriek tomu klesá jej podpora v niektorých štátoch vrátane toho môjho, Slovenska. Deje sa to preto, že aj u nás Rusko stále podniká najrozličnejšie vplyvové a hybridné operácie, o čom musí Európska komisia ešte intenzívnejšie a strategickejšie komunikovať. Ale dôvodom je aj to, že niektorí politici sa netajia sympatiami k Rusku, už sme to dnes počuli. Dokonca sú voči Putinovi poddajní. No 10 000 Slovákov a Sloveniek napríklad sa nechcelo zmieriť s tým, že ich vláda odmieta pomôcť vojnou zmietanému susedovi a v priebehu niekoľkých dní vyzbierali viac ako 4 milióny eur na muníciu pre Ukrajinu. Nasledujme tento príklad. Je to príklad solidarity a rozhodnosti a tá je najväčšou zbraňou našou. Nie je čas na politikárčenie, kolegovia a kolegyne, je čas konať. Ďakujem.